No a v tej Astorke teda? Vieš čo, bola tam jedna taká príhoda, ktorú sme si spomenuli s tými záchodovou misou. To bolo veľmi vtipné. To bol nejaký to môžem povedať. No môžeš, určite. To bol nejaký večierok a už neviem, čo to bolo. A neviem, či to vôbec... Teraz sa to prezradí asi celé. A ešte to bolo výročie. Výročie Astorky. A to ešte bola Astorka na Suchom Mýte hore a tam bolo taká veľká chodba a pánsky záchod. Ale boli dve kabínky, ale cez tie kabínky sa dalo všeličo robiť, lebo tam bola iba taká vymurovaná stena, alebo čo. Sa dalo všeličo robiť. No tak áno, no. A Lukáš bol vtedy... Neviem síce čo, ale... A Lukáš bol v tej jednej, ja som bol v tej druhej. Začalo to toaletný? Nie, začalo to kefou tvojou. A sedeli sme obidvaja, rozprávali sme sa vonku, toto nikdy neviem. A tam bol žúr za dverami, tam bolo strašne hluk. Áno. A ja som sedel a zrazu mi padla na hlavu tá kefa. Si hovorím, no tak toto zase Lukášové fóry, no perfektne. Tak som mu zase prehodil tú kefu naspäť. Áno. Potom mi prišla už zase tá istá kefa, ale nejaká mokrá, no tak si hovorím, no tak to je perfektné, no tak som sa postavil na tú misu, aj s tou kefou. Áno. A že ho teraz to kefou budem testovať po tej hlave vlasatej. A nejako sa mi to, už neviem ako, ale skrátka sa mi tá misa sklzla a celá tá misa sa roztrepala, tá záchodová misa. Áno. Voda začala strašne striekať, ja som tam bol zavesený takto. A si hovorím, že bože môj, no toto je strašné. A tá voda okolo teba bola tá začala... misa vlastne normálne rozbitá bola tá misa záchodová. Aj s tým vrchom, aj ten bol keramický. Všetko, celé to bolo keramické a celé som to roztrepal a tá voda, ten tlak tak striekala, že striekala aj cestu možno na Lukáša. Ja som bol takto celý mokrý. Lukáš nevedel, čo sa deje, ja už som sa vykašľal na ňo. Ona začala stúpať. Áno. A vtedy tam došiel Vládo Černý, Riaditeľ. ktorý proste počul ten hluk, že tam... Lebo my sme išli dvaja na toaletu, že čo tam robíme. A Hodinu na toalete. On ostal stáť, si ho pamätám s tým pohárom, takto pustil pohár toho vína, čo mal v ruke. Tá voda za mnou takto striekala. A ja jediné, čo som mu povedal a na čo som sa vyhovoril, tak som mu povedal, že pán Černý, že takto to za mnou striekal, že ja som chcel spláchnuť. A keď sme pri týchto zážitkoch, ešte so soplom by si mohol dať. Aktéri sme boli obidvaja, No. zhodou okolností, pretože to bolo tiež spomínané, na koho to slovo padne, predstavenie. A celé je to založené na tom, že 5 mužov je zavretých v jednom priestore. Chcú sa dostať von, pretože je tam kľúč, ale je tam ešte jeden háčik a ten je, že jeden z nich má revolver, ktorý sa ale časom posunie a vždy má vládu chvíľu niekto iný. A akurát, keď som ju mal ja, a mal som aj ten revolver, tak tomu, čo má revolver, toho sa nepýta. Ten, keď sa opýta, tomu sa odpovedá hneď. A ja som prišiel k Ďurovi, teda, akože k Millerovi, a hovorím, suseda, vedia vôbec, čo to je seno? To je v tom texte, a on hovorí, že seno je stoch. A on hovorí, že seno? Akože čo je seno? Akože seno, hej? A hovorí, čo sa ma ty vypýtuješ? Hovorím, tak nie potom, čo je seno, tak čo je kľuchta? To videlo, ne? Už malá smrť v očiach, že kľuchta, vrajím, no alebo šajta, veď to je to isté. Tak to už som videl na Ďurovi, že vôbec nevie, o čom hovorím. Aby som to uviedol na správnu mieru, tak to je guľatina, keď sa rozkála. To je tá kľuchta. Kľuchta je na Horehroní a šajta je na Podpoľaní. Jednoducho drevo. Jednoducho veľký kus. A tento, ja neviem, čo mu išlo v hlave, vraví, že tak ktoré chcete vedieť? Kľuchta alebo tá šajta? Hovorím, no to je jedno, však to je to isté. A on že no, v podstate áno. A teraz Ďuro začal, že... No a ja som si tak predstavil, že ako môže vyzerať kľuchta, no tak kľuchta, lebo som si myslel, že to vymyslel, lebo kľuchtu som v živote nepočul. A začal som ti hovoriť, že no kľuchta má také, je to také z medí, ale je to proste... Ja som si predstavil kľuchtu z medí, inak... Ale že to je také celé...
A dolu to má taký malý, neviem, čo si mi začal vysvetľovať. A ja už som nevydržal. A keď som mal trošku nádchu, som mal taký problém trošku. No nemal si trošku nádchu. To si mal sennú, regulérnu nádchysko. Áno. A stál som nad ním. No, on sedel, ja som stál takto nad ním. A mi začal toto hovoriť. Teda, smial sa. Ja som už pri tom, že zmedí, tak si hovorím, že no, a ešte kam pôjdeme. A teraz som začal, a dole to má takú malú, a zase, čo môže mať kľuchta dole takú malú? Výbuch smiechu, to som ešte otočil tvár, akože smerom do hľadiska. No a zrazu tie sily vymrštili ten obsah toho mojho nádchového nosa. To sa nejak vo vzduchu tak prepojilo, zvláštne. Zrazu to začalo tak... To má človek vtedy pocit, že spomalený záber. A ako to tak išlo, nešlo to až do hľadiska, ostalo to ešte na javisku. Takto to. A takto to bolo, že... Tak toto zabrzdilo. Áno, zabrzdilo to. Tak kvapalina má tú vlastnosť pekne, že sa to vrátilo. Až želatina, by som povedal. V tom momente sme samozrejme dohrali všetci. My sme sa na seba nemohli ani pozrieť. Ja som sa na to pozrel, si hovorím, no bože. Hneď dozadu, Miezga dozadu, Kobielský, Jakab, všetci chrbtom takto, všetci sme sa... Diváci chrbtom tiež. Diváci tiež, diváci, to bol taký smiech, to je presne, že keď chcel by si aj začať a pokračovať, a už sa nedá. To už akože... Tak som sa otočil, že nádych, že musíme ísť ďalej. Pozrel som sa na Ďura, zase sme išli naspäť, zase všetci. Medzi tým mi to stále tak bylo do očí, tak si hovorím, že to tam vidno, tak jasné, že to je smiešne, že ak to všetci vidia, ľudia v krčoch normálne, tak si hovorím, že to gumákov, to tak aspoň nejak rozotrem, alebo čo? Nenápadne. Nenápadne. A ako som sa k tomu tak blížil, že to idem rozotrieť, tak odzadu nôž do chrbta, Majo Miezga, že Gazda, a nepošmíknite sa! Vy ste známi, teda ja vás tak vnímam, aj boli nejaké veci aj v televízii, aj tak, o vás je známe v rámci improvizácie, že toto s tým tak trošku súvisí, že vy ste takí improvizátori, že radi improvizujete. Tak a čo keby sme si dali takú úlohu nejakú, že by ste tu zimprovizovali niečo? Čo? No, to myslím si, že... Ale myslím, že toto určite nie. Tak také jednoduchú úlohu ale nejakú. Čo im dáme? Dáme, nie? No, je to... No. Nič to. Tak sú dve možnosti. Buď poviem ja, alebo sa opýtame divákov nejakú tému, alebo nie takto. Zjednodušíme to. Chodili sme spolu. Téma. Máte 10 sekúnd na rozmyslenie. Téma. Chodili sme spolu. Nech sa páči. Púšťam stopky. Dobrý, my sa poznáme. No už to ide. No, Maja? Nevideli sme sa niekde? Niekde sme sa, tuším, zázreli. Nie ste vy ten? Nechodili by ste tam... Myslíte do oného? Do tohto? K onému. Tam som chodil. Nie do tohto, do toho oného. Nie, ja myslím u oného, u tohto. U oného, no. A ja mám taký pocit, že vy ste zase chodili zase do tohto, do oného, Do oného, tam to bolo iba raz, to bolo náhodou. Aha, ale vtedy som tam bol aj ja. A vtedy ste tam boli tiež, No. Predstavte si. A vtedy na hlave nie, mám pocit takú veľkú, nie? Také čiernu, takú... Dobodali ma včely predtým. Si vy ste včelár? Nie, ja som potápač amatér. A to som si skúšal mundúr, no, doma, teda. No, ja rozumiem vám. Som vybehol potom vlastne pred dom, že si to tak vyskúšam. A neviem, tie včely sa nejak zdiveli, si ma pomýlili so stromom a založili si na mne ten roj, no. No, to je nepríjemné. No, to bolo nepríjemná skúsenosť. Opuchnutý potápač, to je naozaj... Áno, tie okuliare vám nesedia, nie? Ja som sa nevedel ani vyzlieť z toho mundúru, viete? To bolo ešte zbytky z toho, ma museli vystrihovať z tej gumy, viete? No to je strašne nepríjemné. Tak to bolo oného. To bolo tohto, no. A do tohto ešte chodievate? Sem tam zajdem, ale už to tam nie je to, čo bývalo. No, viete, to je... A teraz bude mať premiéru, budú mať vonom. No? U tohto. Počul som, ale že vraj to nevyzerá veľmi dobre. Nie? Kto hovoril? Nehovoril niekto? Tento to hovoril, oný z oného.
On tam hrá? No. On tam hrá, on je tiež potápač, tiež sa tomu venuje. On tam hrá niečo? Či na No, niečom? on tam hrá potápača v tom. Áno? No, Tak mi to vyfúkli zase, no. No, tak už viem, kde sme sa videli. no, tak hej. No a kto by to bol povedal, že, že, Kde sme? no, že tam sme práve chodili spolu vtedy, no. Tak nič, ja vystupujem. No, Dovidenia. Dobre, tak sa majte. Dovidenia. Lukáš Latinák, Juraj Keňka. Posaďte sa.